Bienvenidos a la Plaza Arachaña en Uruguay, papá. Čaute, zdravím vás všetkých. Vítajte na pláži Arapačaňa. Neviem, či som to práve povedal dobre. Aračaňa. Sme tu, máme tu tretí deň v La Pedrere. S kamarátmi ideme si chillovať na pláž, ideme si tu hrajkať futbal, ideme sa vyblázniť do vody. Je nám výborne, svieti slniečko a ideme si to užiť. Zajtra cestujeme do Porto Alegre v Brazílii. Hľadáme mušle v piesku a na večeru si ich ukuchtíme a zožereme. Takto to nejak vyzerá, hľadanie mušli v piesku. Toľko to už máme. Mušla. Mušla! Mušla! Dobre! Našla si už nejakú? Ne. Musíš hlboko. Hlboko, oni sú proste hlboko. Ya te grande. No, ese es chiquito. Tak idem hľadať aj ja, nech môžeme žrať večer. Takto sa hľadajú mušle na pláži. Vrátili sme sa z pláže a už zapadá slnko a sme na mieste, ktoré sa volá Valle de la Luna a pozeráme sa na západ slnka. Je to naozaj magické tuto v niečom takoto, v takejto dedinke uruguajskej. Era a mitad de camino, era ahí donde la luna. Prišli sme na miesto, ktoré vyzerá jak mesačná krajina. ¿Qué es la tierra? Arcilla. Arcilla. ¿Cómo se dice en inglés? Clay. Clay. Hlina. Larry de Clay. Hlina. Claymore. Prechádzame nočnou Pedrerou. Má to hrozne dobrú atmosféru, je tu veľmi veľa ľudí, ale fakt táto turistická dedinka má veľmi dobrú atmosféru. Je asi 11:30 v noci a je to tu úplne plné. Práve sme sa navečerali. Samozrejme, ako v celej Latinskej Amerike je tu úplne posunutý čas, čiže ľudia večerajú okolo 11:00. Bary sa tu začínajú plniť. Plná ulica, je to v podstate len jedna taká dlhá ulička a nič viac. Má to fakt strašne dobrú atmosféru. Zastavili nás na ceste domov policajti, sme práve v aute a dávajú pánovi vodičovi možno dýchať a on mal pivo. Limit je tu 0 promila. A tak mu nedali mu fúkať. Yes. Tak to je pecka. Ideme stále s vodičákom naspäť domov. Nedali mu fúkať.